Takže aký odkaz mladým týmto P15, ktorí ste tu zhromaždení, by som chcel odkázať alebo povedať? Jeden, buďte radosní, majte radosného ducha, lebo kde je Kristus, kde je Boží duch, keď je v srdci Boží duch, z plnosti srdca hovoria potom ústa, celé naše telo, všetky naše zmysly, ktoré nám Boh dal, ktoré nám dal ako veľký dar, ako poklad, aby sme ho používali. Takže buďte radosní, držte úsmev, aj v situáciách, ktoré možno nebudú také vždy najkrajšie. Ale nevzdávajte sa, nie sme sami, nie ste sami. Ježiš je s nami a jeho prítomnosť nás prevádza od nášho počatia až navždy.